celkovo hlavné, že sme to zvládli trojbodovo ten zápas. Potrebovali sme to či už po mentálnej stránke, alebo aj môžete vidieť tabuľku, že nám to nejak pomôže. A keďže to mám zhodnotiť, tak prvý polčas nechcem moc hodnotiť, lebo nehral som. Ale možno to nebolo úplne ideálne z našej strany, aj keď sme tam mali dosť nebezpečné situácie. Ale myslím si, že druhý polčas sa to odozmenilo. Celé mužstvo sme vedeli, že ideme to zvládnuť, proste otočiť to. A som rád, že som tomu nejak pomohol a o to viac ma to teší, že sme to zvládli. Dobrý den, Lukáši, Jakub Laskura, Deník Sport. Gratuluju ke 2 gólům a k výhře. S čím jste šel do druhé půle? Protože jste střídal Nijarka, tak co vám dal za pokyny Radoslav Kováč, kromě toho otoč zápas? Tak nie je to nič nejaké speciálne, čo mi on hovorí. Je to vždy, že proste mám sa tam tlačiť do toho, mám dať gól. A hlavne som to chcel proste nejak viac rozbehať, nejak nabudiť chalanov, proste dať do toho nejaký impuls, čo si myslím, že sa mi trošku podarilo. A dať hlavne tie góly, no proste útočník je vždy o číslach a som rád, že to tam dneska padlo. Jak říkáte útočníky o číslech, doteď jste neměl úplně jasnou pozici v Liberci, teď ty 2 góly, jak vám podle vás pomůžou? Tak hlavne mi to pomôže na sebavedomí, lebo viem, že to nebolo doteraz úplne vždy ideálne, ale ja som rád, že sme hlavne vyhrali, nepozerám sa nejak na seba v tomto ohľade, ale myslím si, že mi to pomôže hlavne po tej mentálnej stránke. Jak jste si zatím sedl s Radoslavem Kováčem, s tím realizačním týmem, protože vlastně i v tom hráčském kádru je spousta změn, tak jak si to podle vás sedá? Tak sme veľmi mladé mužstvo, ale tréneri majú trpezlivosť s nami, či už s mladšími hráčmi alebo aj staršími hráčmi a kabína je super, máme dobrú atmosféru a všetko, aj keď nie vždycky boli tie výsledky také, ako sme si predstavovali, ale sme dobrá kabína a máme dobrý realizačný tím, ktorý nám vždy pomôže, či už individuálne alebo ako tímovo, takže je to len otázka času, keď to odšpuntujeme naplno a dúfam, že sa to dneska trošku naklonilo na našu stranu. Děkuju. Jaký další dotaz? Tak já se možná ještě zeptám, koukal jsem na vaše statistiky, ale nikde jsem neviděl, zažil jste někdy 2gólový zápas třeba na Slovensku? Tak v druhej lige, hej, tam som mával ich často, ale ak mám povedať, tak v prvej lige je to prvýkrát. A bol to dobrý pocit, no, otočiť ten zápas za pár minút, je to vždycky, každý si to asi vie predstaviť, aké to je eufória radosti a som rád, že sme to dotiahli do trojbodového konca a to je najhlavnejšie.